No ale tie rybičky neuvidím asi. Je tam tá oranžová, vpravo. Vpravo v strede. Tu vidno na hony. Ginko. Hej. Vidím muť. No to nemám HD kameru ako tom. Najlepšie má na statíve 2 metre až k nej. Aha, tá druhá tu. Ty boli iné zábery, mať HD kameru. Asi pôjdeme to vždy keby s Tomom. Skúsim zazoomovať, ale... Celkom dobré hlavičky. Aha, vykúka jedna. Vidíte, tú hlavičku som zazoomoval. Oni sa nadýchujú, ne? Aha. Aha, tri vykúkajú na nás. Koľko ich tam je? Už len 2. 3 boli, 3 som videl, 3 sa boli. Aha, druhá sa krmí. Kde? Pravo. Pravo od tej prvej. Rybkou? Tamto, čo má vedľa hlavy, to džobala. Teda si myslíš, že je to žrádlo? Neviem, džobala to teraz len dýcha. Pozerajú. Idem tamto pozrieť, lebo tamto vino vláke. Ty kokos. Skoro som drgol do vody.